to je vlastne, tak s tým aj skončím. No viete, ja som si vtedy brozoval po tých norských projektoch z norského európskeho finančného mechanizmu, nie preto, že som predpokladal nejakého debila Breivika s jeho konotáciami vo Viking Metale, neviem čom všetkom, a preto, že som hľadal, že kam išli peniaze, ktoré administruje úrad vlády Slovenskej republiky v objeme 50-60 miliónov eur, a z toho sa majú podporovať nejaké projekty, ktoré majú zmysel, ktoré financuje norská vláda, zlá, sociálne demokratická. A keď som to našiel, tak som našiel následovné. Medzi niekoľkými desiatkami projektov, možno, že je tam ich 20-30, fantastická vec, ktorá sa odohrala v tom minulom období projekt finančnom, moderné Kysuce, implementácia sna generácií. 347 723 eur na 24 mesiacov, 85% miera financovania, tých 15% sú iné zdroje. A beneficient a project promoter je nadácia Eva Hajeka Bratislava. Ja si neviem predstaviť väčšiu halu. Nadácia Eva Hajeka Bratislava s tými ľuďmi, ktorí všetkých poznáme. Bez Bátory, bez Kotrona, bez Ibn Faldana. Promuje liberálnymi myšlienkami, vlastníckymi právami, self-ownershipom body, Nozickovým, výučbou ekonómie cez brožúry Misesa, Hayeka, Hoppeho, Rothbarda a podobné blúdy kozmologického výskumu. Projekt Moderné Kysuce, implementácia sna generácií. V regióne, Kysuckrové mesto Čadca a tak ďalej, ktorý má dlhodobo jednu z najväčších mier nezamestnanosti na Slovensku, historicky, nelen teraz, zaostalú infraštruktúru, obrovskú mieru migrácie za prácou, do Čiech minimálne, nelen tam, ale ináč veľmi srdečných ľudí tradičného zamerania, skutočne veľmi poctivých kresťanov a v mnohom prípade mnohopočetné rodiny neromského pôvodu, musím povedať okrem iného. Čo tam tí ľudia robili za 347 723 eur? To je 13-14 melónov. A najväčšia sranda následuje na druhej strane ešte, okrem toho, že pán Kičina z PASu, z podnikateľskej aliancie Slovenska, tam dá projekt na hodnotenie regionálneho podnikateľského prostredia na Slovensku, to je za nejakých 30 000 eur slabých. Ďalší projekt, programové rozpočtovanie, crucial requirement for the life in rural areas in the 21st century. Program rozpočtovanie, podstatná podmienka, alebo kľúčová podmienka, požiadavka pre život vo vidieckých oblastiach v 21. storočí. 21 mesiacov, 455 125 eur, čo máme dokopy 800 000 eur, 25 melónov pomaly. 85% miera financovania, norský finančný mechanizmus, sociálne-demokratický, project founder a promoter F.A. Hayek nadácia Bratislava. 455 000 eur, na ktoré potom ešte, ako tí odvážlici, ktorí už trošku zaliezli, ako pán Burčík, SME, pán Sibila z Trendu, písali chvíľu, kým to teda bolo treba ešte minulý rok na jeseň, že 1,5 milióna im podpísal istý slovenský hospodársko-politický polihistor Pálko ako štátny tajomník ministerstva financí na to, aby tú istú kravinu nebeskú, ktorú si nájdete na weboch, lebo musel to nekam ukázať, tie brožúry nezmyselné, tie rokovania s 5 občanmi obce Horná Dolná za účasti nejakých vysoko kvalifikovaných študentov liberálnych víkendov, ktorí to prednášali, viem si ich predstaviť živo, predali predtým, alebo súčasne ešte norskému finančnému mechanizmu za 455 000 eur. Potom si otvorte Politika Open a rozmýšľajte, že takí úspešní ľudia, ako hlavní predstaviteľ tohto cirkusu na Slovensku, tak rýchlo zbohatli za posledných 5-6 rokov a sedia dneska v parlamente a tvária sa, že všetci im ublížujú. Takže od blbej intuície, pátrania po koľko nás to je nadácie na Slovensku, ako sme nám slúbili, cez norského sociopata, cez ekonomiku migrácie, cez black metalistov, ktorých mi je úplne ľúto, aj mám rád, ale ne týchto zrovna. Cez Antonia Banderasa, ktorý nesmrdí po pive alebo po kvetoch, sme sa dneska navoňali, Blue Seduction od neho, 13 eur, výborná voňavka. Až ku tomu, že ne, že tu vykladáme republiku,
ale ešte to financuje ináč blbá, nesympatická, ale predsa len na dojde peňazí dobrá norská sociálne demokratická vláda. Heil Hayek.